Myslím, že je to správna vec a že by sme mali podporiť vlastne klasickú rodinu ako takú. Myslím, že je to veľmi dôležitá vec, ktorá nakopne veci aj do budúcna a môže sa rozísť nejaká ešte iniciatíva týmto smerom, aby sme podporili vlastne tradičnú rodinu, čo znamená mama, otec a deti. Ja si myslím, že bez ohľadu na to, ako ľudia hlasujú, či áno alebo nie, si myslím, že každý by mal túto možnosť využiť, pretože referendum je najvyšší orgán demokracie a myslím si, že vlastne všetci ľudia by mali k tomu pristupovať zodpovedne a keďže žijeme v demokratickom štáte, tak mali by túto možnosť využiť. Je tam pero. Jednak si myslím, že je to ošetrené ústavou, tak či tak. A tie ďalšie otázky sa mi zdajú byť, že rozdeľujú obyvateľov a sú proti menšine.